Archeológovia Mestského ústavu ochrany pamiatok v Bratislave pod vedením doktorky Petry Šimončičovej Kolšovej preskúmali v januári juhozápadnú časť kaplnky svätého Jakuba. Pohybovali sa v historickom teréne, ktorý doteraz nebol dotknutý žiadnym archeologickým výskumom. Podarilo sa im dať dolu gotickú podlahu z 15. storočia. Pod ňou našli maltové lôžko a pod ním antropologické vrstvy. Vrstvy kostí oddeľovala stavebná niveleta z Malty. Tá napadala v čase prestavby z románskeho na gotický karner. V oboch vrstvách sa podarilo nájsť mince. Mladšia pochádza z druhej polovice 15. storočia. Druhú ešte stále skúmame.